povedali, ako ísť v Minecrafte len tak, hej. Určite všetci viete, že idete v Minecrafte, nič vám nezavadzia, ale v tomto videu som nainštaloval datapack, ktorý mení úplne Minecraft. Pridáva takéto chunk bordery, takže v tomto videu ich budeme všetky odomykať a máte sa na čo tešiť. No takže, prvým čo začneme, bude asi nájdeme, čo bude najľahšie spraviť a najľahšie bude spraviť asi tento pressure plate, takže ho spravíme. No, tak teraz máme tento oak pressure plate, tak vyskúšame. No, tak toto asi nespravíme. Ešte toto asi tiež nemôžeme spraviť, ani toto. Dobre, môžeme. Dobre, super. Zoberieme si crafting. No, ďalšou vecou, čo tu je tu toto, to nemám. A potom tu je, tento slab, nie slab, to tie schody. Dobre, máme toto, tak hodíme to. A nebere to, tak čo dáme? Sa nedá nič nedať. Jedine toto skúsim. Tak uvidíme. Yes, máme ďalší chunk. Ďalšou vecou je pressure plate, tak ho hodíme. Tiež to nejde. OK, ďalšou vecou tu máme hlinu, to je v pohode. Hodím. OK, máme dobre, máme nový chunk. No, ďalšia vec. Toto tiež nemôžem. Toto ďalšia hlina, to môžem. Teraz. Ďalšia hlina, hej, teraz to je ľahké. Tak uvidíme, či toto pôjde, lebo uvidíme. Aha, ale to čo? Ukáž? Čo to je? Bridge slab? I kam ono to vypadá ako normálny oak slab. Tak tu sa nedostaneme. Ale keď hodím toto, čo je také hnedé, tak to ide. Jak sa... nie, bugol som sa, dobrá. OK, tu môžeme dať iba hlinu, to je v pohode. To som nechcel. A pozerajte, teraz toto je hnedé a pôjde to, no jasné. A teraz toto nejde. Ani toto nepôjde. No jasné. Tak ja si zatiaľ naťažím také drevo, nech mám na nástroje, aby som si mohol zabiť také kravy. A nech mám také jedlo z nich. No dobre, už mám krompáč a teraz tu kde bola takévka, no tu, tak pôjdem si zobrať taký ten kameň. Dobre, máme 9 cobblestone, to by mohlo stačiť na také nástroje, uvidíme. Tak, urobíme si pickaxe, na ten máme a ešte sekeru. Aj na tu máme, takže teraz môžeme zabiť kravy. Poďte sem. Je tu aj ovca, tu asi zabijem, lebo som bude z nej toto potom vlna. A ďalší chunk, čo tam bol, tak môžeme odomknúť saplingom, ako tu vidíte. OK, máme tu sapling. Hodíme tu. Yes, máme nový toto. Teraz... Yes, teraz toto pôjde. Až. Hop. Tak nie. Ale toto pôjde. Nepôjde, super. To som čakal. Tu nie sú žiadne tieto saplingy. Tu proste tieto kvety. Jak by sme sa mohli dať dostať? Tu na hlina. Zoberieme hlinu. Tak. Teraz slabý. To neviem, či pôjde. Nepôjde. OK. Tu na rybu, hej, môžem odomknúť. Takže uvidíme.
No akože tam je ryba, ale ja sa k nej nedostanem. Počujem výčku. No jak sa teraz dostaneme dade? Nie, že by som sa vrátil a tam to dade našiel. Potrebujem Bridgewood, ale neviem. Ukáž toto? Nie. Ani jedno. Čaute brasce. Ukáž toto? Nie. I tu nič nejde. No toto by mohlo ísť. Ukáž. Nie? Veď Oakwood. Aha, ja možno musím spraviť toto. Ja vám ukážem, čo sa to robí. Áno, toto, presne. Ukáž, bum. No, ukáž, nie. Čo je toto? Aha, undezit. A toto dvere? Oak door, OK. Urobíme si crafting. No a máme dvere a skúsime to tam hodiť, čo to pôjde. Yes. Ide to. Teraz potrebujem hlinu. Ukáž, tunák mám. Tak. Tunák mi treba schod, ten mám. Tak. Ďalšia hlina. Ja si naťažím tej hliny viac. No, máme už dve. Už sa aj dade dostávame, ďalšia hlina. Ty kokso, dostal som achievement. Ty kokso, tu sú nové achievementy. Dobre, ďalší chunk. Ukáž, aj toto bude. Ďalší. Dobre, máme ďalší. I teraz sa to rozbehlo. No a to tam treba diorit, ale to nemám. No máme trapdoor. Ukáž, či pôjde tento. Yes. Mám 20 čankov odomknutých. No, ale ja nemám diorit. Takže budem musieť urobiť fence. No tak nemôžem, lebo nemám na to drevo. A to keď sa takto koknete, to je strašne veľa týchto. Jak sa to volá? To veci. Až môžeme tam toto hodiť? Nie, nemôžeme. A tunák? Nie. Nejde to, nejde. Čo je toto? No tak toto nemám. A už je tu zombík. Skáp. Zomri. Čo je toto? Hlina, OK, to mám. Naťažím si jej viac, lebo zbytočne. Už ide po nás. Čo tu robíš? OK. Skáp. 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 Dobre, mŕtvy. Tak. Nový čank otvorený. To sa chce Oakwood. Ovúca, teba zabijem. Sorry. Tak, asi mŕtva. No. Čo mi treba? Aha, jeden ten Oakwood. Dobre, už máme 3 Oakwoody pre istotu. Zase tu je táto flaštička. Čo je toto? Hlina, super. Hodím tam. Toto bude toto, nie? Aha, tak nie. Čo je tu nejak hore? Mňa sa kúknem hore. Ukáž. Tu je hlina. Čo tam je? To je zničený portál.
O, tu 2 hliny. Naťažím ich. Oh, no, teraz buchol creeper. Super. Nemám ani jedlo, a mám. Čo je toto? Aha, tak to je taký blbý cobblestone. No, poď aspoň toto otvoriť. Yes. O, tu už začína toto dobré drevo. Ktorým sa vieme dať posunúť. Tak. Tu 2 hliny. Hej, už sa k tomu blížime. Ukáž. Ja nechcem padnúť až moc vysoko. O nie. Oh. Zostala mi že pol hápka. Je tu 2 hliny, to nie je problém. I tá hlina není ani trošku problém, ale... Keby bola na každom, tak by to bolo až moc ľahké. Tak, pekne. No, co teraz? Oho, tieto dvere, no dobre, tie sa zdávajú spraviť z tohto materiálu. Robím toto drevo. Až toto. Yes, máme ho. Dobre, je to tam. No a máme odamknutú vodu konečne takú. Aké to treba? Bridge slab. Není dobré. No. Není to tu. No dobré, no tak ja si myslím, že pre toto video to bude všetko. Ak sa vám páčilo video, dajte like a odber. A možno z tohto bude ďalšie video, takže dajte like, odbery a čaute.